Hej, dobre. Čus, dneska vítam u môjho ďalšieho dielu na hru Rat. Počkaj, Rompage, no, to som začal. Mám to auto, vylepšil som si ho, kúpil som si ho a dám teraz bez vstupy ako plán. Mám teraz strašne rád, no tak si šporím na najsilnejší tank. Hudba je výborná pri tejto hre. Tak, keď ju vypočujete. Strašne ma zajíma tá hra. Veľmi pekná. Je to od českých vydavateľov. Neviem ako sa volajú. Ale tú hru proste zabijú. Teraz možno nebudem hovoriť, ale snažím, nie. Yes, to je. Nepráca sa mi to samotu, ale... sakra. Musím to nemám berať. Ty vole, už 3000 som zarobil. No nič moc, lebo keď počítam od stejho, tak som zarobil 150 000. No. Si pána. Prosím. Yes. 13 000. Kde si tam čo? Poď sa mi, tatínko. No mali by ste počuť tú hru. Teraz neviem, čo sa stalo. Oh shit. To si až podľa. What the fuck? Neviem, ako sa mi to stalo. Ty vole, ak som si vylepšil to auto. Utekaj. Som. 50 000. Nič. Už mám 319. No, to auto som si kúpil. Vylepšil som si ho na maximum. To mám tiež. No, ktoré? Tuto je. Ešte nie je vylepšené, ale... Toto by som si... No, počkaj. To stojí. Počkajte. Proste na tento tank, alebo možno na tento, buď na tento a buď na tento, alebo tento je dobre. Už asi na tento. Čujte dole koľko stojí a koľko my máme hore. Prosím. No nič. Toto bolo zase žiatočnícke auto. To som si ešte nekúpil. To bolo. To som si kúpil a kde je? Tu bolo. Toto. Sú tu aj legendary farby. Na to ne. Už narobím. Ale stále sa vám tu menia farby, ako som vám ukázal u prvej tej. Môžete to aj krásť auta, ale neviem, že čo aj tieto takéto. Hej? To si dáš, tvrdо. Denis, ja mám nakladiak! Wow. Je tak hus. Ne. Aha. No, napríklad toto s tými prúžkami sú legendary farby. A čierna so červenými prúžkami vyzerá fakt dobre a je to legendary. Že toto. Tu sa dajú ukradnúť aj nakladiaky.